Hovorí sa o tom už dlho, peniaze už sú, v posledných dňoch padali podpisy a v piatok sa dokonca poklepával základný kameň. Reč je o novom vedeckom parku Žilinskej univerzity. Slovo, ktoré sa s ňou najviac skloňuje, je prax, čo je potešujúce nielen pre tých šikovnejších študentov, ktorí nechcú ostať len pri teórii, ale aj pre bežných ľudí, pretože výsledky vedeckého parku by sme mali pociťovať všetci. Zásadnou úlohou vedeckého parku je podpora aplikovaného výskumu, to znamená spolupráca s praxou. To, čo sa najviac vytýka univerzitám, že vzdelávajú pre úrady práce, je snahou a naozaj cieľom parku pôsobiť vo výskume s partnermi, pôsobiť v medzinárodnom výskumnom priestore a zabezpečiť naozaj implementáciu výsledkov v reálnom prostredí. Žilinská univerzita má už dlho a jej bývalý názov to potvrdzuje prívlastok dopravnej vysokej školy. Práve zhusťujúca sa doprava bude pre vedcov veľkou výzvou, s ktorou sa môžu popasovať. Akoukoľvek formou, ktorá bude priateľná pre mesto a samozrejme v rámci možností mesta, minimálne diskutovať v každom prípade v zmysle, dopravných generálov, územných plánov, všetkého, čo tu máme, ale vždy budeme otvorení naozaj aj takému niečomu úplne novému. Niečomu, čo tu naozaj nie je do dnešného dňa, ale čo by si to mesto žiadalo. Doprava naozaj potrebuje možno aj netradičné riešenia, zásadné riešenia. Ak sa spojí ten celý potenciál, tak môžu vzniknúť zaujímavé výstupy, ktoré budú nielen z pohľadu vedeckého zaujímavé, ale budú sa dať aj uplatniť v praxi. Výskumný ústav dopravným je partnerom projektu, významným partnerom projektu, ktorý sa bude podieľať najmä na riešení úloh v oblasti dopravných systémov, inteligentných dopravných systémov, riadenia dopravy a zlepšovania naozaj kvality života každého jedného z nás. Stále platí to, že pokiaľ máme ako mesto Žilina takúto univerzitu na jeho pôde, tak tá synergia musí byť úžasná a Žilina by mala byť výstavným mestom dopravy minimálne na Slovensku. Tí, ktorým môžeme za budúci vedecký park poďakovať, je veľké množstvo. Je to samozrejme úsilie rektorky univerzity a celého jej tímu, ale netreba zabúdať ani na Európsku úniu, ktorá nám väčšinu z toho zaplatí. Táto výrazne pridaná hodnota môže priniesť veľmi dôležitý faktor aj rozvoja konkurencieschopnosti, pretože musíte mať vzdelaných ľudí, musíte mať inteligentné technológie, ktoré na Slovensku sa budú môcť konštruovať a tým pádom Slovensko bude získavať ďalšie zdroje, ktorými môže potom reinvestovať do takých oblastí, ako je veda, výskum, vzdelávanie, kultúra na Slovensku, ktoré to najmä a zdravotníctvo, ktoré to potrebujú. Je isté, že kebyže si chceme takýto vedecký park postaviť len z vlastných peňazí, dátum s rokom 2014 by nebol reálny a možno ani dátum s rokom 2024. Z Európskej únie na podobné projekty tento rok prišlo cez 300 miliónov eur, ktoré okrem Žiliny putovali aj do Bratislavy, Trnavy, Nitry, Košic či do Martina. A prirodzene to bude vytvárať dôležitú bázu pre medzinárodnú spoluprácu a prvé firmy a prvé rôzne organizácie sa už prihlásili k spolupráci.